Takže, kryptoinvestori, máme 15 minút na to, aby sme spravili nejaký krypto update. Mám zo pár správ, fakt, že len zo pár správ. Následne zajtra bude obširnejšie video, zajtra budeme mať Patreon, livestream, večer, tak ako stále a uvidíme, že či sa teda pohne market. Čiže bez toho, aby som to nejako išiel veľmi predlžovať. poďme sa teda pozrieť na market. Čo sa týka marketu, market nám poskočil o 1,7%, čo je veľmi slušné. To sme očakávali, že to volím bude slabšie cez víkend a tak sa to aj deje. 30% dump na volume, čo sa dá ale celkovo očakávať, keďže to robí už tak klasický Bitcoin, že cez víkend sa tu príliš veľa toho neudeje. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu máme Tia Token, 67-percentný pump na, na tomto coine, úplne bláznostvo a šialenstvo, čiže zažívame tu krásny pump, ja by som to chcel aj ostrániť, aby ste to videli. Čiže môžete si všimnúť, že ten pump je nádherný, čo sa týka tohto daného tokenu. Takisto aj Kaspa, že vraj bude teda zalist, zalistovaná na Binance, 50 pump, Avalanche, Render, Rune, Ordi, Near, čo je na tom úplne skvelé, že toto sú všetko bluecoiny a na bluecoiny sme na tomto kanále celkovo e, dosť pozitívne naladení. Čo sa týka najväčších výťazov, e, najväčších lúzrov dneška, tak tu máme GAS, ktorý nád, nádherne prepadáva, e, FTT Token, Chainlink, NIO, e, TVT, e, PP, e, r, a, tak ďalej, a tak ďalej. Čo sa týka Bitcoiniku, Bitcoin zatiaľ teda taká istá story. hej, tu, by som to príliš veľmi nekomplikoval, čo sa týka nedele, spravíme si update. Jediné, čo by bolo pozitívne na tomto danom týždni, ak by táto sviečka bola zelená, po prípade, ak by sme sa dostali a zatvárali tú sviečku na, nad hodnotou 39 000 plus minus nejakých 39 tisíc 39 100 dolárov, to bude mega pump na, v prebehu ďalších týždňov na 46. Pokiaľ budeme zatvárať pod hodnotou 39 000 dolárov, tak teoreticky táto sviečka je úplne jedno, kde ona zatvorí Čiže máme celkovo naše krásne hranice, čo sa týka bitcoiníku. Následne stále si všimať tu daily a hlavne teda 12 hodinovku, 21 a 30 nám slúži ako vynikajúca sportová línia. Zatiaľ teda rezistenciu na 12 hodinovke máme takisto jasnú. Prvá hodnota je 37 172 dolárov. Až tá vrchná hodnota dal by som to, alebo teda posúval by som to zhruba na tieto dané úrovne. 37 300 dolárov prakticky ako si môžete všimnúť za posledných zo pár dní, sa nám tu vytvára takýto pomaličký trojuholníček, ktorý tu máme, čiže ten trojuholník krásne vidno kedy supportovku nám tvorí tá hodnota 21 a 30 a následne toto je vrch toho trojuholníka s tým, že máme tu ešte jednu možnosť a to je práve táto úroveň, čiže uvidíme, že ktorý trojuholník to bude, ale toto je lepšie, čo sa týka closing bases, čiže skôr by som sa pozeral na tej úrovni 37 175 až 37 300 dolárov, Ej, po prípade vrchné hodnoty 37 800, ale tu na to bolo len na week clickbait tu na to skôr vyzerá ako keby to bol fake out. Čo sa týka indikátorov, tie sú totálne zdochnuté, čiže tu na ne máme príliš veľmi čo. Zatiaľ celý deň sme boli prakticky totálne bez volum. hej, nemali sme tu vôbec žiadne pohyby, ale úplná jednoduchosť. Ja som na to upozorňoval Patreonov, tak ako každý jeden deň upozorňujem Patreonov na nejaký ten post, že čo tam majú prakticky robiť, alebo čo tam ja vidím. Zamriaval som sa hlavne na tie menšie timeframy skrz toho, že pohyb tam príliš veľmi nebol a práve preto 15 minútovka a 5 minútovka bola najväčší kamarátmi dnes a prakticky o 8, o 9 sme sa dostali na túto úroveň a odvtedy prakticky krásne, pomaličky, progresne vstúpame smerom hore. Ja som aj rozprával, že celkovo tento víkend nemôžeme očakávať break jednej alebo break druhej úrovne. Uvidíme, či sa to teda stane alebo nie. Čo sa týka Bitcoiniku, alebo čo sa týka Patreonu, má, máme tu nový update na Solanu a me a takisto aj Zcash a plus tam bola celkovo dobrá a zaujímavá otázka na Zcash, čo má ten daný dotečný človek s tým robiť. A toto by som aplikoval na viacero kojnov, napríklad aj na kojny ako je Cardano, keďže viacero ľudí sa pýta, že čo je vlastne s Cardanom. No s Cardanom nie je príliš veľmi nič. Hej, e, proste je to tá istá story, Charles Hoskinson to v kuse a v kuse pušuje dokola e, tie isté veci, rozpráva o tom, že to odpali market, ale mňa nezaujíma, čo rozpráva sa tu v roky rokúce, ale to, čo robí prakticky Cardano. Zatiaľ teda viacerí očakávajú to, že by to mohlo zažiť také isté rally, ako to zažil v roku 2019-2020. Ten setup je tam veľmi dobrý, akože čo sa týka toho, že keď chcete, aby cena bola zastabilizovaná a následne sme sa posúvali nejako smerom hore, tak čo sa Cardano týka, tak Cardano je zastabilizované a až brutálne, bez nejakých výrazných obrovských pumpov a pozitív, ako to bolo prakticky na Solane, Aether, Kaspe a tak ďalej. Čiže čo sa týka Cardano, ako si môžete všimnúť, tak on je tu krásne zamknutý medzi úrovňami 0. 25 až tá hodnota 40 centov. Čiže čo sa týka Cardana, toto by mala byť taká tá hranica, kedy by ste mali byť spokojní so svojím portfóliom skres toho, že je tu ešte jedna ultimátka to je prakticky na tejto úrovni, ale na čo to kumulovať pri hodnotách 60 centov, keď to môžete nakumulovať pri 40 centov, keď o to máte záujem. Cardano zatiaľ teda masívny downtrend, tu na prakticky nemáme nejaké katastrofálne vytváranie vyššieho high, čiže tu nám by som si dával trošička viac bacha, viac o Cardaničku si Správame. zajtra v live streame, ak sa na to niekto opýta. Ale 12-dňovka a Daily nevyzerajú úplne najchromakavejšie, čo sa týka indikátorov. Tá rezistencia je tu celkovo dosť jednoznačná. Kto nezažíva úspech, je takisto aj EFI. EFI zažíva dumpolu party. 42-percentný dump. Ja nechápem, že na čo to vôbec alebo kvôli čomu to takto vypampovalo, ale krásne sa to dalo zošortovať a hlavne teda, keď využívate napríklad 3 supertrend stratégiu alebo používate tú najjednoduchšiu vec, čo odporúčam na mojom kanáli a to je to, že píšem tu každodenný post a na tých každodenných postoch je víťaz a lúzer a stále upozorujem na to, že keď je nejaký víťaz, pozerajte sa o dva dní potom na toho výťaza, že či náhodou nezažíva vyklasanie. IFA, 11% progres včera mal brutálne zastavenie a vytvorenie si krásneho kanálu a následne krásnu Dampola party. Čiže e, tu na je to celkovo skvelé. ešte zo pár ďalších dodatočných správ mimo tohto daného sektora je, že uh, aj WorldCoin zažíva celkovo dosť veľký hit a to hlavne skrz toho, že ich CEO, alebo teda tvorca WorldCoinu, uh, Sam Altman, ako viete, on je zakladateľ OpenAI, čiže je to enormne populárny, um, prakticky on je nechcem povedať, že tvorca toho všetkého AI, ale prvý posunul túto, e, túto laťku na fakt, že e, zaujímavé veci a bol odvolaný z funkcie, čiže už ďalej nie je CEO svojej vlastnej spoločnosti e, s tým, že ho Board e, prakticky odvolali. Toto sa môže diať u každej jednej spoločnosti a preto práve aj napríklad u Krypta, či už je to Solana, alebo je to Ether, alebo je to Cardano, alebo je to hocaký projekt. Keď je známy ten founder, každá jedna negatívna alebo pozitívna správa... E, zasiahne ten daný coin a token. Vidno to na XRP, vidno to na Solane, vidno to na Ether, vidno to na BNB, vidno to na každom jednom coine. E, Čiže práve preto by sme mali aj sledovať, že ako sa správajú tí daní ľudia, aby sme vedeli reagovať, že či je to teda dobrý coin alebo nie a hlavne teda identifikovali správy, že čo je dobré, čo nie je dobré, čo môže pomôcť tokenu a či to má nejaký ten zmysel. Čo sa týka zmyslu, tak bolo krásne survey spravené a to survey e, alebo teda prieskum od Coinbase a celko dosť zaujímavá vec. 250 inštitucionálnych investorov bola položená otázka, ako vidia ďalší rok alebo 12 mesiacov, ďalších 12 mesiacov, čo sa týka Bitcoinu a ceny Bitcoinu vývoja vývoju kryptomien, tak až 57% všetkých opýtaných inštitucionálnych investorov si myslí, že cena pôjde smerom hore. Následne 2% ľudí, alebo tých opýtaných si myslia, že prakticky krypto pôjde niečo nižšie. Ďalší rok a 41% všetkých opýtaných si myslí, že to ostane zhruba na tých istých úrovniach. a down, skvelá správa. Lebo tu bude obrovská volatilita, budeme to môcť využiť buď na kumuláčky, alebo proste budeme sa pozerať na to, keď market odpáli, budeme sa pozerať na to, že máme krásne nakumulované portfólio a musíme byť spokojní s, s tým všetkým. Ehm, do strany to bude ako trhanie zubov, katastrofa, proste obrovská nuda na rok, by to bola čistá katastrofa, dúfajme práve preto, že keby to malo prísť e, tá druhá možnosť, e, že by sme mali ísť totálne do strany celý rok, e, tak aby to bolo aspoň v nejakej zaujímavej range. Uvidíme. Uh, musím sa prikloniť k, tomu, k tej tretej možnosti a to hlavne skrz toho, že minimálne na začiatku toho roka. Pokiaľ nebudú schválené etf tam asi teda príliš veľký odpal nemôžeme očakávať. A po halvingu, po väčšine prichádza ešte mierne vyklasanie a až potom, po niekoľkých týždňoch, mesiacoch stúpa Bitcoin. Čiže ono to nie je tak, že príde halving a moon, ale príde halving, je tam nejaká tá fáza akumulácia a po väčšine do roka, čo je, hej, čo by bolo až v roku 2025. Keď sa pozriete na graf, halving prejde rok, necelý rok a následne dokazujeme, alebo štartujeme No, nové all-time high, alebo teda hitneme ten all-time high, čiže all-time high by mal teoreticky prísť až v roku 2025. Uvidíme, či sa to teda podarí, alebo nie. Čo sa týka tých ETF-ok. Takže... Uh všetci rozprávajú o tom, že proste Moon a hitne to a neviem čo a zatiaľ proste treba sledovať to, čo robí SEC, nie to, čo sa píše, nejaké hype a neviem čo všetko okolo toho jednoznačne Franklin Templeton spod Bitcoin ETF aplikácia bola zatiaľ teda neodmietnutá, ale preložená na ďalší termín. To sa celkovo dalo očakávať, keďže toto, bola, toto bolo ešte len prvé rozhodovanie pre Franklin a oni po väčšine, to, ak má skváliť spotové etf tak to bude na posledný deadline, na štvrtý alebo na posledný deadline. Oni tým, že sú v prvom, majú ešte len tú prvú možnosť, tak oni to budú presúvať na druhé, tretie, minimálne u Franklin a takisto aj u Hashdex, či ak sa tá burza volá, čo včera bolo to zamietnuté. Čiže aj, toto sa celo, celkovo dalo očakávať. Čo sa dalo aj očakávať, že viacer budú vytvárať ďalšie um, spotové etf -ka. a konkrétne, čo sa týka tých spotových ETF-ok, -ok, tak Fidelity je 7 spoločnosť ktorá podala žiadosť na spotové IT etf Čiže, hej, myslím si, že tých etf -ok bude v, v, konečnom dôsledku oveľa viac. Zatiaľ teda o to IT etf podali BlackRock, Fidelity, Grailscale, 21 chair ARK, Banek a takisto aj Hashtag Hashdex a BlackRock. Čiže e, tieto spoločnosti už teda si podali svoje. E, ja som hovoril, netreba za príliš veľmi na to e, spoliehať, čo sa týka e, sec predsa len e, Gary Gensler, kto vie, čo s tým robí, možno on e, to využíva, alebo nejaký jeho rodinný príslušník to plne využíva, keďže majú im to info, že či sa to teda schváli alebo nie. E, uvidíme, budeme na to reagovať, myslím si, že ste, sme stále v markete, kde sú stále, e, je stále ale príležitosť na akumuláciu, len si treba vytvoriť plán a fakt, že nerozmýšľať nad tým, že OK, budem čakať, aké to vy, vyklesa na supporty, tak poviete si OK a možno to ešte povede nižšie. Žiadne možno. Treba mať pripravenú uh, už, už, už nákupky na to, že OK, s týmto, keď to odpáli teraz, budem spokojný. Budem spokojný, aj keď som tam nenašúpal všetko, čo by som chcel, ale treba už mať vytvorené také portfólio, že čo keby sa tu náhodou GG rozhodol, že to ETF-ko schválil, lebo potom tu môže byť veľmi rýchla cesta pozitivity. Vidíme, ako fejkové správy na ETF-ko držia tento market v obrovskej pozitivite, tak si viete predstaviť, čo sa stane, keď sa schváli to dané ETF-ko. Plus je tu x kvantum ďalších dôvodov, Aktivita na Bitcoin sieti rastie, e, celkovo na krypte to e, rastie, e, začína sa tu zobudzať DeFi, gaming sektor a ostatné sektory, čo budú pomaličky sa škrábať na market cap smerom hore a celý tento market bude naberať na obrátkach. Čiže, dobre, ďakujem vám veľmi pekne, tí čo chcete prite určite sa pozrieť na Patreon. S ľutosťou musím oznámiť, že tam už nie je free, free členstvo na tých 7 dní, ale hej, Najlacnejšie je to za 5 na mesiac, môžete mesiac sledovať ten kontent, ak sa vám to nebude páčiť, tak proste je to skoro menej ako jeden balík cigariet, alebo určite je to menej ako nejaký drink v bare. Čiže myslím si, že za skúšku to celkovo stojí, je tam extra veľa kontentu, čiže dajte mi vedieť, keď chcete, príďte na Patreon, určite príďte na Discord, ktorý je plne free a takisto aj na Twitter, aj keď tam nie som úplne najaktívnejší, ale stále tam sa snažím zdieľať a aspoň nejaké zaujímavé články, ktoré vám môžu dopomôcť pri nejakých veciach aj do budúcna. Čiže ďakujem vám veľmi pekne, my sa vidíme v ďalšom videu, super krátke video a zajtra.